začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi nahodili odber a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ho, sa vás ľudia, víta vás Andy Veľký Pes u takého malého videa, bo inakšie video nemôžem nahrať. A je to výhody PlayStation Plus členstva. To znamená, že keď máte PlayStation, si každý mesiac, alebo keď nie mesiac, a môžete mať aj ročné, kupujete takú žltú kartičku, kde je kód, aktivujete si to a máte. Nie je to len tým, no čo máte si práve povieme v tomto videu. Za prvé vám to aktivuje ako vždycky online servery, či v NHL-ku alebo v GTA-čku, je to úplne jedno v jakejkoľvek hre na konzole PlayStation 4. A ďalšiu vec, ktorú chcem oboznámiť, a kvôli tomu točím aj toto video, a každý mesiac bude vychádzať, no možno aj skorej, ne 13.5. jak teraz, video o tom, že aké hry si môžete stiahnuť zadarmo, aj keď sa to dá vyčítať na internete alebo čo, ale Andy TV chce spraviť taký malý PlayStation Plus Play. A to znamená, že tento raz sú to pre mesiac máj, je to Farming Simulator 19 a Cities Skylines. A my si o týchto hrách niečo aj teraz krátučko povieme. Farming 19, ja mám 17, ale to je úplne jedno. Je ešte lepšie, ako to 17. A je to výborná hra, čo sa týka farmárčenia. Čo sa toho týka, ja ju hravo odporúčam. Keď som videl na YouTube, má peknú grafiku oproti iným farmingom. A viac vám o tom vie povedať aj Angorák na konkurenčnom kanáli. Ale tak čo už, ja mám s ním dohodu, tak mi to nepovie, tak vám to nepovie, takže. Ale môžete pozerať jeho farming. Ale prípade aj môj farming, keď mi to vyjde. City Skylines je moja obľúbená hra na počítači. Vždycky ju hrávam, ale teraz ju ani nemôžem hrať. Ale to nevadí. Keď ma chytá hracia epidémia, tak ju nemôžem ani hrať. Nevadí. Ale je, stávate tam mesto, dávate tam aj, staráte sa o rozpočet mesta a tak ďalej, tak ďalej. A to viete asi, kto tú hru hral. Hravo túto hru odporúčam. Sú momentálne zadarmo, stačí mať zakúpené členstvo, aby ste ich mohli hrať, nielen stiahnuť samozrejme. A keď vám členstvo vyprší, hry sa len uzamknú, ale kúpite si nové a hry pokračujú ďalej. Takže odporúčam. A to je všetko, čo som chcel zmieniť v tomto videu a o mesiac vyjde ďalšie ohľadom ďalších hier a uvidíme, či vám ich budem vedieť odporúčať alebo nie. A to je všetko. Majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez hriechu a teda sa vás u ďalšieho videa. Toto je výnimočné video, ináč nemá byť videa. Ako viete, tak sa vás.